pôste túto výzdobu a viete, čo symbolizuje to srdce? To srdce nám bude predstavovať srdce nášho dobrého Boha. On má také veľké srdce a on nám spúšťa takéto lána. A to sú lána lásky. V Ozeášovi, to vieme knihe v Biblii, v tejto knihe Biblie sa píše, že hoci Izrael bol ten, ktorý taký národ Pánom milovaný, zablúdil od Pána Boha, išiel preč. Ale Pán Boh ho nenechal len tak. On mu spúšťal takéto lána. Sa píše, že si priťahoval Pán Boh si priťahoval svoj ľud takýmito lánami. Vidíte, že takto sa môžeme omotať a Pán Boh si nás pritiahne a on si nás dokonca vie tak vytiahnuť k svojmu srdcu hore. Keď sa zablúdime, keď sa stratíme, on si nás vie tak vytiahnuť hore. A toto nám bude symbolizovať celý čas, keď budeme mať pôst, budeme tu mať to srdce Boha, z ktorého vychádzajú lána lásky, ktorým si nás priťahuje a zachraňuje nás. On nás zachráni. Dobre? A každé láno, teda som ešte zabudol povedať, že každé láno bude predstavovať niečo. Nejakým spôsobom nás Pán Boh zachraňuje. Napríklad je to láno zmierenia, o ktorom si dnes budeme hovoriť, že sa ho môžeme chytiť, Pán Boh nás vyťahne hore. Láno zmierenia, áno, láno vernosti, láno dobrotivosti a lásky, alebo láno odpustenia, dobre? A toto máme len niekoľko lán, ale tých lán je veľa. Pán Boh nám posiela ešte o mnoho viac. My tu máme len niekoľko lán, ale Pán Boh nám veľa lán posiela, aby si nás pritiahol k sebe. No a deti, o takom jednom láne, o prvom láne, tomto láne zmierenia, bude aj dnešná scénka. Tak dávajme dobrý pozor. A Pán Boh, ešte sme zabudli. Deti, ešte tu máme jeden obrázok. Čo to je? Nie je to ťažká otázka. Môžete vypnúť. Studňa, výborný. No a deti, takáto studňa, aj vás by zaujímalo, že aká je hlboká tá studňa? Aj mňa by zaujímalo. A tak my ako deti by sme sa približili k tej studni, ideme sa pozrieť, že aká je hlboká. A hoci nám rodičia hovoria, že nenahýňajte sa do tej studne, lebo sa vám môže prihodiť niečo zlé. A my aj tak nedbáme na to a pomaličky vystúpame po tých kameňoch a čo? Nahneme sa tu, pozrieme sa, aká je hlboká, vidíme, aká je hlboká a zrazu pác a spadneme do tej studne. A potom, deti, v tej studni, keď sme, tak je to čo? Veľmi veľká výška, však keď sa pozrieme hore, tak to je riadna výška. Ako sa nám stane, dostaneme z tej studne? Čo by ste robili, deti, v tej studni? No? Čakali by sme, kým sa spustil láno. No tak by si čakal? To by sa iba tak láno sa spustil. No? Kričali by sme o pomoc. No tak môžeme deti spoločne zakričať o pomoc. Pomoc! No, by sme kričali pomoc a by sme kričali Páne, odpusť nám, že sme neposlúchali ani teba, ani rodičov. Prepáč nám, prosím vám, príď nám na pomoc. A Pán Boh nám čo? On nám môže odpustiť a ako nám pomôže? Ako by sme sa odtiaľ dostali? Vyťahne nás hore, takže môžeme sa pozrieť do tej studne. Je takáto hlboká, my sme dnu, ale Pán Boh nám zosiela takéto láno do tej studne a u nás naozaj sa môžeme znova tak omotať o to láno a Pán Boh nás vytiahne hore svojím lánom lásky. Dobre? Deti. No a o tomto jednom láne lásky teraz si pozrieme jednu scénku, vlastne láno zmierenia, takže dávajme veľmi pozor.